Dobrý deň, dovoľte, aby som vás privítal na našej škole. Je to základná škola s materskou školou Nižná Brana Kežmarok. Verím tomu, že sa vám bude vás páčiť a že sa tu bude cítiť ako doma. A teraz vás pozývam na takú prehliadku našich priestorov. Volám sa Janka Šišková, učím na tejto škole už 16 alebo možno aj viac rokov a 10 rokov vediem klub Amavet. Nech sa páči, tu je naša nová učebňa biológie. Táto učebňa bola skódovaná v roku 2022 v rámci projektu a samozrejme aj na skvalitnenie práce na našich príľubených predmetoch a samozrejme aj pre prácu krúžku Amavet. Neošupaný pomaranč vložíme do vody poroch pomarančovej šupky a tiež pod ňou sa nachádza vzduch, ktorý zabezpečí, že pomaranč pláva. Ak šupku odstránime, vzduch sa uvoľní a pomaranč klesne na dno. Čo si myslíš, že by sa stalo, keby si ošúpala iba polovicu? Tak tá ošupaná by bola na vrchu a tá neošupaná by bola tak s polovicou vo vode. Naša učiteľka nás učí veľa nových vecí a vždy nám do života prinesie niečo nové a je s ňou sranda, hlavne na krúžkoch. Ja som hlavne tieto pokusy a také badateľské nejaké úlohy riešila hlavne so svojimi synmi. Takže som to pripravovala najprv pre nich a potom postupne som si to preniesla do školy. A jedného dňa mi prišiel mail od pána riaditeľa, že je badateľská súťaž, volala sa Pohár vedy. Bolo to presne pred 10 rokmi. Zapojili sme sa do tejto súťaže a odvtedy každý rok sa zapájame stále veľmi úspešne. Vždy voda je dole, olej je hore. Ale ja tuto, keď to otočím, tak stále akejkoľvek farby bude tá voda, vždy bude olej na vrchu. Mne sa akože páčia napríklad tie pokusy, že sa proste môžeš naučiť niečo nové, čo si napríklad nevedel. Na týchto chalanoch je super, že oni potrebujú byť pod tlakom, pod stresom, takže čím viac sa blíži napríklad termín nejakej súťaže alebo akýkoľvek termín dôležitý, tak oni to vždy stihnú. Zatiaľ to vždy stihli. Počas tých rokov, kedy sa venujem tým deťom, tak som stretla strašne veľa zaujímavých ľudí a s ktorými sme potom nadviazali spoluprácu. Mám tu badateľskú čítanku a badateľský denník, ktorý vznikol v spolupráci s vedeckým brlohom z Košíc. Bola to taká grantová výzva, ktorú sme získali a vlastne sme napísali badateľskú čítanku, kde 5 významných slovenských vedcov hovorí o svojom živote, o tom, ako prišli k vede, čo je to vlastne práca vedca. A každý jeden z nich navrhol jeden originálny pokus do nášho badateľského denníka, ktorý som potom spracovala tak, aby deti si už len prečítali zadanie a mohli vypracovať. Určujú si hypotézu, priebeh tých pokusov, robia si ilustrácie, fotografie, závery. Takže to je vlastne také vedenie k tomu, aby si to, čo vyskúmajú, vybadajú, alebo teda aby si to niekde zaznamenali a mali z toho nejaký zápis. Som rád, že tá veda už aj u nás má také pevné miesto a som rád, že naši žiaci, naša škola, okrem toho, že v meste má taký punc, že je to škola vedátorská, prekročila aj hranice Kežmarku a aj Slovenska. Najviac sa teším z toho, ani nie z tých úspechov, ktoré máme. Je to fajn, poteší to aj deti, aj učiteľa, ale to, že to tie deti baví, že ich to teší, že chodia do školy rádi, oni sami prídu a mnohokrát, ak sa náhodou z nejakých veľmi vážnych dôvodov krúžok zruší alebo preloží, tak je to veľmi smutné pre nich. Neviem, či si môžem ešte prijať ako pedagóg niečo viac ako to, že to deti baví a že sa z toho tešia.